30. marca 2013 a robím video z nášho bytu v Prahe. Takže teraz som prišiel cez hlavné dvere. Tu nám máme po ľavej strane práčku. Vpredu vidíme kuchyňu. Tu na ešte po ľavej strane je záchod. Tak. Prechádzam rovno s tým, že ešte pred dverami doprava je kúpeľka naša izba, tam sa ešte vrátim. No a tu na teraz vchádzam do kuchyne s tým, že po ľavej strane je takto dres. Sú lampy. Tam je obývačka. No a keď idem do kuchyne, tak vlastne k tomuto oknu, tak potom vidím výhľad na Prahu, ktorý tam asi není vidieť vôbec. To nevadí. To najlepšie osobné. Tak a teraz takto vyzerá kuchyňa z druhej strany. Teraz prejdem okolo lampy, ktorá nám tu robí veľké svetlo. Takže toto je vlastne vchod do obývačky, ešte nie je zariadená. No, zoberieme z pravej strany. Stýlne svetla tá lampa. To je knihovnička. Trošku lepšie to zoberiem potom následne až. To možno bude lepšie. Bude to až také silné. No a teraz tu máme obrazy dole, tie ešte nemám umiestnené. A televízka. Teraz prechádzam k oknu, kde je výhľad na ulicu. Odtiaľ to vlastne svieti slnko, odtiaľ to zľava vychádza, tu doprava zapadá. No a teraz vlastne pohľad na celú obývačku, ktorá vyzerá takto. Sú bicyklá. Mám zatiaľ spacák. No a tam je naspäť kuchyňa, ktorá zostrená kvôli tomuto, kvôli tej lampe. No a ja sa teda vrátim naspäť ešte do tej našej izby. Dobre. Tu vchádzam do kúpeľky, ktorá je takto priechodná. No a otáčam sa doľava, kde sú takto veci. A tu je sprchovací kút s vaňou, takovouto. Dobre, čiže toto je kúpeľka. A takto postupne vchádzam do izby našej, do spálne, kde po pravej strane je stena, okno, no a takto tam vlastne tu je posteľ. To je trošku bordelu. No a všetky veci mám uložené vlastne vpravo. No a teraz ja sa tu takto obídem to okolo postele, kde tu ešte nemám žiaden obraz, nič. To je posteľ, skriňa, tam je naspäť kúpeľka. To je všetko.